Vítajte pri sledovaní a počúvaní relácie Porada. Dnešnou hostkou je investorka, podnikateľka, výkonná riaditeľka Pelikán SK a spolumajiteľka Topánkovo, Saxana a Instagym Táňa Ondrejková. Budeme sa rozprávať nielen o jej podnikaní, ale aj o jej ceste k úspechu a o tom, čo ju poháňa vpred. Ja som Mario Marcinek, spolu so mnou je tu Peter Papánek. Táňa, vítaj. Ďakujem za pozvanie, ahojte. Ahoj, Táni. Odkiaľ pochádza, že ako si sa vlastne dostala k biznisu? Ja pochádzam zo stredného Slovenska, z takej malej dedinky, ktorá sa volá Hontianske Nemce. To, kde mi niekto nevedel, blízko Banské šťavnice alebo Krupiny. A k biznisu som sa dostala ja takou náhodou. Ja som v podstate po skončení strednej školy šla hneď pracovať. A v podstate po dvoch skúsenostiach, respektíve po troch, pardon, po troch skúsenostiach práce pre nejakých zamestnávateľov som si tak akože povedala, že tak, keď to takíto ľudia dokážu robiť, tak uh, skúsim, či by som to ja nevedela urobiť lepšie. A uh, proste ja som bola presvedčená o tom, že dokážem to robiť lepšie, ako to dokážu robiť oni. Že keď to takí ľudia dokážu viesť firmy, tak proste ja si urobím tú svoju vlastnú a budem to robiť lepšie ako oni. Takže som hlavou skočila proti múru bez toho, aby som mala akékoľvek vzdelanie, akékoľvek skúsenosti alebo nejaké rodinné zázemie. Proste som sa do toho vrhla bez plánu B, jednoducho idem do toho a ja to dám. Aký to bol biznis? Cestovný ruch, ja som v podstate sa, moje tretie zamestnanie, som sa úplne náhodou teda dostala do cestovnej kancelárie a tam som sa do tej práce úplne zamilovala, lebo spájala dve veci. Jedna vec boli technológie, mňa vždycky fascinovali technológie, ja som v podstate už už na základnej škole som úplne bola nadšená z toho, hej, že to vtedy ešte existovali iba také tie veľké bedne, pp 01 jednotky a PP neviem koľkatky a ja som úplne, že nadšená chodila na krúžok programovania. A mňa teda tie technológie, vôbec úplne a internet, ktorý vznikal, všetko ma fascinovalo. A vlastne v tom cestovnom ruchu sa spájali dve veci. A to je tie technológie, lebo na to, aby si vedel zarezervovať letenku, si potreboval nejaký rezervačný systém, ktorý si musel fungovať. On fungoval na základe nejakých náročných, kryptických príkazov, ktoré si sa musel naučiť, musel si pochopiť vlastne tú logiku za tým, ako ideálne vyhľadať tú dobrú letenku pre toho klienta, čo môžeš, čo nemôžeš pospájať. Takže bolo to aj také ako, že analytická práca a na druhej strane to bolo to cestovanie, na ktoré ja som nemala peniaze, hej, že pre mňa kúpiť si letenku, bolo niečo nepredstaviteľné, nemysliteľné a mňa tešilo aspoň to, že som mohla s tými ľuďmi prežívať, keď oni prišli, že ježiš, ja idem do Austrálie, ježiš, ja idem do Tajska. Ja som sa vždy tak tešila, že aspoň tú letenku im môžem dať a zacestovať si prstom na mape. Takže mne sa tam tieto dve veci spojili, mňa to hrozne začalo baviť a teda um, zostala som pri tom cestovnom ruchu, hej, že to bol taký, taký môj prvý stred, ale teda po roku a pol tej práce som tam pochopila, že mi výrazne prekáža vedenie a šéf v tej firme a proste ten jeho, ten jeho spôsob napriek tomu, že on bol extrémne šikovný, ja som sa od neho naučila veľmi veľa vecí, hej, že to, to proste musím určite povedať, ale nevyhovovalo mi to vedenie tých ľudí a ako on pristupoval k ľuďom. Takže ja som si povedala, že, že si šikovný, ale keď to ty s ľuďmi robíš takto, tak ja si myslím, že som tiež šikovná a ja to s tými ľuďmi budem robiť lepšie. Takže som si povedala, že idem to vyskúšať sama. A ten nápad založiť Pelikán vznikol tam alebo až neskôr? Nie, ten vznikol až neskôr. Ja som v podstate prvé nejaké 3-4 roky mala takú úplne že klasickú cestovnú kanceláriu, takže som normálne fungovala. Ešte ľudia. funguje alebo nefunguje? Nie, už nefunguje. To s Pelikánom som okay. vlastne. Ja som, že vznikol Pelikán ja som z jedného dňa na druhý vlastne preklopila všetkých tých klientov, ktorí chodili na tú moju cestovnú kanceláriu na Pelikána. Uh, takže to boli také, že neoplneš začiatky, že úplne odpiky a ja už som mala nejakú klientskú svoju bázu. hej. Uh, ale ten, ten nápad vznikol uh, vlastne pri tom, že uh, pri tom mojom podnikaní, ja teda uh, napriek tomu, že som uh, vstúpila na trh, kde už bolo veľmi veľa cestovných kancelárií, ktoré fungovali dlhé roky a mali veľké meno, tak mne sa nejakým spôsobom darilo bez toho, aby som robila akýkoľvek marketing rásť. Hej, že v podstate celý môj marketing bol word of Mouth. Hej, bol spokojný jeden človek, prišiel ďalší, ten doniesol ďalších piatich ďalších desiatich a vtedy to tak mohlo fungovať a plus ja som vtedy ešte využila niečo, čo uh, bola vtedy jedinečná príležitosť a to je všetky školy mali uh, normálne zoznam, mailové adresy všetkých študentov, normálne public proste na webe, hej, že čo teraz už sa k takému niečomu nikdy nemôžeš dostať. Zlaté GDPR. Presne tak, ale vtedy to, vtedy to fungovalo takým spôsobom, že ja som vlastne si tie mailové adresy stiahla a keď som videla, že nejaká super cena, tak som normálne na, ja neviem, 2000 mailových adres roz, rozoslala. Uh, tú ponuku a vždy sa niekto ozval. Hej. Čiže je... direct marketing, o ktorom dnes už ani nesnívam. Áno, hej. presne tak, alebo som robila <laughs> potom ešte také veci, že som si normálne tlačila letáky na svoje tlačiarne som ich roznášala. Hej. Uh -huh. A teda, Peťo, keď sa pýtaš, že ako vznikol ten nápad pelikán, uh -huh. tak vlastne mne to celé veľmi dobre fungovalo. Hej. Ja som v podstate na to obdobie, že ja som mala 20 rokov, hej. že proste, že, že akože potom, potom sociku, hej, ja som bola mladá, ja som bola úplne, že, že v podstate... Plná energie, áno, Porucha v systéme, áno. hej, že 20-ročné mm -hmm. dievčina proste začne samopodnikať, ja som sa mala výborne, ja som si v podstate na ten čas dokázala, ja neviem, mesačne zarobiť 3-4 tisíc eur, hej, že čo aj teraz je veľa peniazy, tak keď si to zobrieš na ten čas 25 rokov dozadu, ja som sa mala kráľovsky, hej ale v podstate potom nastalo niekoľko veľkých zmien, všeobecne, akože ekonomických, vo svete, v cestovnom ruchu. O, September 11, hej, ktorý tiež akože zmenil veľmi veľa v tom leteckom priemysle. Ja som teda predávala hlavne letenky a z toho som žila. A, lete a začali vznikať low costové airliny, tie začali úplne meniť proste akože ten svet toho cestovania a letecké spoločnosti a začali veľmi pocitevať taký ten tlak na tú cenu letenky. A samozrejme, riešili, že akým spôsobom sa dostať naspäť k tým svojim maržiam, ktoré vyrábali predtým a najjednoduchšie pre nich bolo proste čo najviac začať odstrihávať tých midomenov. Hej, všetky cestovky v podstate boli midomeni, vrátane uh -huh. mňa a začali rušiť provízie museli tlačiť ceny leteniek dole. Ja A v podstate mne sa diala jednoduchá matematika, že keď som mala predtým jedného človeka, ktorý obsluhoval jedného klienta a vyrobil mi povedzme za mesiac obrad, ja neviem, trepnem 20 tisíc euro, mm -hmm. tak teraz som potrebovala štyroch na to, aby mi vyrobili 20 tisíc eur. Mm -hmm. Takže proste to ekonomicky... Začali raz fixy. Presne tak, tak to, to mi rástli fixy, takto tak to mi klesali marže, to znamená, že finančne to prestalo vychádzať a ja som stála teda pred tým rozhodnutím, no tak čo, ideš sa vrátiť naspäť do Hontianských Nemiec, tam sa vydáš, budeš mať deti, budeš variť, hej. Ale vtedy prišiela... Alebo vymyslíš proste, ako ďalej ten biznis robiť tak, aby fungoval aj finančne. Hej? A v podstate môj najväčší problém bol, ako mám vyriešiť to, že v tej jednej sekunde, v tom jednom momente ten jeden človek fyzicky dokáže obslužiť fyzicky iba jedného človeka. A jednoduché logické riešenie bolo samozrejme internet, lebo na internete dokážeš za sekundu obslúžiť stovky tisíc klientov. Hej? Takže uh, tam prišiel proste ten prvý nápad, urobiť ten online. A uh, zároveň uh, ja som sa pozrela aj na to, že či sú ľudia na to pripravení lebo keď sa budeme baviť o tom, že, že ako začať biznis, tak proste je tam viacero elementov a viacero faktorov, kedy startupy failujú a kedy startupy prejdú a vždy sa ľudia zamýšľajú nad tým, prečo tento startup failol a prečo tento prežil. Tak, čiže ten timing. Čiže timing je za mňa úplne kľúčový a ja som mala veľké šťastie, lebo vlastne vtedy už na Slovensku fungovalo Sky Europe a Sky Europe už naučilo ľudí nakupovať, vy, vyhľadávať a nakupovať online a platiť okamžite za booking. Hej. Lebo vlastne vtedy ešte bol taký ten zvyk, že ty si urobíš rezerváciu letenky, ja neviem, dneska na odlet v septembri do Austrálie a zaplatíš to týždeň pred odletom. Mm -hmm. hej, ale ja som už úplne tak, že akože mala takého toho cítiaka, že to sa zmení, že prečo nebyť byť ten prvý, proste ten revolucionár, ktorý toto zmení. A my sme vlastne v Pelikanovi okamžite zavedli, že vlastne platíš hneď, hneď na začiatku. Hej. Boli hneď, ľudia, ako ľudia na to pripravení, keď hovoríš, že ten zvyk bol iný? Podľa mňa ľudia na to boli pripravení, lebo Sky Europe už urobil tú prvotnú mm -hmm. pôdu. He, akože fakt, že Sky nám podľa mňa v tomto otvorilo veľmi, veľmi cestu do toho online nového sveta, že to sme mali to šťastie, keby my sme mali byť tí prví, tak by sme možno zahučali, mm -hmm. lebo, lebo, na to bola treba veľká investícia na tú zmenu tej mentality a toho rozmýšľania. Ale tým, že Sky Europe to už tak akože postupne do tých ľudí dalo, tí, čo cestovali, vedeli, že OK, kúpem si Sky lacná letenka, musím zaplatiť hneď, tak proste túto Belikan priniesol inú letenku na Ostren alebo na Turky alebo na niekoho iného, ktorá sa nikde inde nedá kúpiť, jasné, zaplatím hneď, lebo je to dobrá letenka. Hej. A napríklad pri tomto aj si to nejako skúšala overiť dátami, alebo si vyslovene skočila potom tom gut feelingu, že teraz God to vyjde. Gut feeling. A akože v tom momente som úplne skočila po gut feelingu, hej, čo akože momentálne fungujeme úplne ináč. My máme, my máme veľké business intelligence oddelenie, my mm -hmm. veľmi intenzívne pracujeme s dátami normálne, že everyday, hej, to znamená, že vyhodnocujeme, čo sa deje, ten, a vôbec akože celý ten trh je momentálne tak, tak sa dynamicky mení správanie klientov, akože ekonomická situácia, takže momentálne podľa mňa akože bez toho, aby si sledoval a vyhodnocoval tie dáta, sa dá robiť lokálny biznis. A to mm. je tiež v poriadku, hej, že lokálny biznis je fajn, ale my sme nikdy nechceli robiť lokálny biznis. Hej. my sme vždy chceli nejakým spôsobom raz a expandovať. Čiže takže. u teba to bol nápad a ten nápad si začala technicky spracovávať. Do dnešnej podoby. V podstate, v podstate áno. Hej. Super. A Chápem teda, že asi tá motivácia a drive je v tvojom príbehu veľmi nejakým dôležitým faktorom. Kde ju nachádzaš? Uh, ja si myslím, že motivácia a drive sú absolútne, absolútne kľúčové pre to, aby nejaký človek bol úspešný. A, a taká taká, že self-motivácia, hej. A uh, podľa mňa to nemôže byť motivácia o peniazoch, lebo teda ani moja motivácia nebola, že idem zarábať peniaze. Hej, že moja motivácia bola, že chcem vyriešiť nejaký problém a chcem robiť to, čo ma baví. A chcem to robiť úplne, že proste so všetkým. A, a keď sa ma teda pýtaš, kde ju nachádzam, to je vždycky pre mňa taká veľmi ťažká otázka, lebo ja mám pocit, že ja som sa s tou energiou narodila. Mm -hmm. Hej, že, že není to niečo, čo nejak akože proste teraz presne viem, že túto alebo túto ešte niekde si vycucnem. Ale myslím si, že nejak to tak, akože vo mne bolo. Moja mama sa vždycky, stará mama na mne smiali, že oni ma položili na jedno miesto. Ja som zase bola v inom konci, uh, v inom konci izby, ešte som ani chodiť nevedela. Takže ja si proste ako myslím, že tá dynamika a, a, proste tá energia, že to je niečo, s čím ja som sa narodila, ale fakt je ten, že a ja vám obdobie, hej, že a tiež mávam chvíle, kedy som úplne, že dávna proste ako potrebujem si oddychnúť, no tak samozrejme idem proste po tých veciach, ktoré mne pomáhajú tú an, energiu znova načerpať a to je, to je proste ako, že rodina, to je, to je príroda, to je proste ako, že šport, to je dobrý film, dobrá kniha, proste stretnúť sa s priateľmi, nemyslieť na robotu, ísť na dovolenku, že veľmi veľa vecí, ktoré proste akože kombinujem aby som náspäť tú energiu načerpala. A pri pohľade na tvoje podnikanie, ako je podľa teba dôležité ovládať, ja by som to nazval, že podnikateľské remeslo? To znamená, že nejaké základné náležitosti, respektíve vzdelávala si sa nejakým spôsobom, alebo si sa vyslovene učila na vlastných chybách a na vlastných pokusoch? Hej. Tam? Ja, ja som sa učila na vlastných chybách a na vlastných pokusoch. Uh, uh, samozrejme, čítala som nejaké akože zaujímavé knížky, ale pre mňa to vždycky bolo, že ja som si prečítala tú knihu a vlastne už počas toho, ako som ju čítala, som si uvedomila, že, že Táňa, ale však ty to všetko vieš, čo čítaš. Hej? Že to nie je o ničom inom, iba o tej vlastnej sebadisciplíne, lebo podľa mňa my všetci tie veci, ktoré aj čítame v tých múdrych knihách, my ich vlastne vieme ale podľa mňa dôležité je mať tú sebadisciplínu, to vedieť v tom živote, dodržiavať a vykonávať reálne. Hej. A, a, to je dôležité, naučiť sa proste tej sebadisciplíne, keď chceš niečo dosiahnuť. To je podľa mňa jedna z kľúčových vecí. Keď sa môžeme vrátiť k tomu internetu, aké sú špecifika predaja služieb alebo tovaru cez internetu? V čom sa odlišuje od takého klasického dovtedy kamenného predaja? Hmm. Uh, uh, je, toho, je toho čím ďalej, tým viac, ale podľa mňa, čo je kľúčová vec, že uh, ak chceš pracovať na internete a obsluhovať veľkú masu ľudí, musíš vedieť veľmi dobre pracovať s dátami a musíš ich veľmi dobre vedieť vyhodnocovať. Hej? Že ja ti môžem povedať príklad, čo uh, sme riešili niekedy v minulosti, ale je to bežné, hej? že že veľa firiem tie dáta má a veľa firiem sa nejakým spôsobom na tie dáta pozera, ale vieš sa na ne pozrieť z viacerých pohľadov. Hej? A veľakrát sa stane, že uh, tie, tie, dáta, ktoré dostaneš také surové, ich vyhodnotíš iba na základe tých surových dát. Ale veľakrát sa musíš pozrieť ešte, že čo je za tým. Hej? Že úplne jednoduchý príklad, náš e-commerce, topankovo. Uh, uh, riešili sme, že zostávali nám nejaké ležiaky na sklade a teraz proste my sa tých ležakov potrebujeme zbaviť, takže sme urobili, že úplne, že mega sale, proste pre nás jednoducho, aj keď sme to predali pod nákupnú cenu, ale pre nás už len to, že nejaký cash sme z toho dostali naspäť, bolo stále viac, ako mať to tam, proste ten cash viazaný v tom, stojí ti to na sklade, zaberáte to na miesto, zapadá to prachom, hej, že pri tom fashion, ktorý my robíme, a to je fast fashion, sa naozaj akože tá nálada tých ľudí, ktorí si kupujú tie veci, veľmi rýchlo mení. A teda mali urobili sme si krásne grafy, kde sme si po rokoch vedeli presne pozrieť, že podľa toho, akú výšku zľavy sme dali, že koľko reálne sme toho predali. Hej. A teraz sme napríklad skúšali urobiť takú vec, že urobi že úplne, že total sell, že absolútny výpredaj, že dáme proste veci, ktoré sme aj za 70 eur nakúpili za 10 eur, len nech vypadnú preč, lebo už nám dva roky stáli na a nevedeli sme sa ich zbaviť. A sme si potom pozerali tie grafy a tam nám vyšlo, že takúto zľavu sme dali a toľko to sme predali. Hej? Čo by akože mohlo na konci dňa v podstate akože smerovať k hodnoteniu, že vieš čo, aj keď zľavu, aj tak nepredáš, tak robíš asi niečo iné zle. Hej? Ale to tak vôbec nebolo, lebo nestačí sa pozerať iba na tie dáta, musíš sa pozrieť to, čo je za tým. Takže sme si potom povedali, že no dobre, tak poďme sa pozrieť, že, proste, že prečo nám tá zľava vybehla tak hore, aké sú za tým produkty, koľko tých produktov reálne máme na sklade. A keď sa napríklad bavíme o topánkach, hej, tak ty môžeš dať proste, ja neviem, 150% zľavu, hej, že môžeš to aj zadarmo rozdávať, keď máš veľkosť topánky 40 alebo 41 dámsku, tak máš akože absolútne obmedzený trh, A okay. aj za tie zľavy to proste nepredáš, takže hrozne dôležité je naozaj pri e-commerce sa pozerať na dáta a nielen na surové dáta, ale aj to, čo za tými dátami je, to je veľmi dôležité. Čiže nie je to len ocenie, ale o celkové skúsenosti nie, nie. a naozaj urobiť to správne rozhodnutie, správny čas. Áno, absolútne podľa mňa, to je jedno aký to je biznis, podľa mňa absolútne je to o celkovej skúsenosti, a nie je to len o cene. Či... že to vidíme veľmi dobré na niektorých nišových mm -hmm. segmentoch, že môžem spomenúť Barefoot Bilenka a Jurofe Hervári, robí to extrémne, extrémne dobre. Má nišový segment, jeho topánky vôbec nie sú lacné. Hej. Uh -huh. ale on má nišový segment, ktorý v globálnom meradle proste môže byť obrovský a je to presne o tej skúsenosti tých ľudí fajn, mám akože dobrú skúsenosť, zdá sa mi to ako naozaj uh, veľmi dobré smerovanie, áno, je to proste moja, uh, uh, m, uh, moja moja proste akože mentalita je to proste smer, ktorým sa ísť, ako ja rozmýšľam a v tomto prípade to môže byť naozaj uh, naozaj veľké a je to o tej celkovej skúsenosti, určite. A keď hovoríme o tých skúsenostiach, čím sa Slováci, Slovenky odlišujú od iných národov, od, od iných hey. krajín. Aké máme iné, iné, iné proste rozhodovace hey. schopnosti? Mm -hmm. Podľa mňa to veľmi závisí od segmentu, o ktorom mm -hmm. sa bavíme. Tak ja môžem povedať napríklad fast fashion, alebo môžem povedať proste aj cestovný ruch. Uh, uh, ľudia na Slovensku uh, v niektorých veciach sú konzervatívnejší, ale zase v iných veciach môžem napríklad povedať, že nehľadia až tak veľmi na cenu. Hej. Čo paradoxne sa teraz bije s tým, že keby ste sa ma spýtali, že kúpna sila a tak, hej, že kúpna sila podľa mňa veľmi slabne na Slovensku, že to je, to je proste akože fakt oproti iným krajinám. Keby som napríklad porovnávala, že nás až s Rumúnskom, hej, že to sme sa asi pred dvoma dňami sme mali také stretnutie, sme sa bavili s človekom, ktorý reálne tam v Rumúnsku otvára naozaj veľkú firmu a proste on nám hovoril, že on si myslel, že tak dobre, že tak platy budú možno niekde na úrovni Bratislavy, no Figu Borovú platy sú na úrovni Frankfurtu. Hej, to znamená, že Rumunsko aj Polsko sa proste posunuli skupnou silom niekde úplne india, aj keď možno pred x rokmi by sme povedali, že nie, však v Rumunsku proste je to akože mega lacné, mm. hej, že v Rumunsku napríklad aj robotníci proste sú už výrazne drahší ako proste Slováci, hej. Takže už do Rumunska proste akože chodia pracovať ľudia zo Srbska. Takže eh, ak sa bavíme proste o tomto, tak si myslím, že ľudia na Slovensku eh, si skôr potrpia na to, aby dostali dobrú kvalitu, sú ochotní o niečo viac si priplatiť, uh -huh. hej, že keď sa napríklad bavíme o cestovnom ruchu a donedávna ešte Slováci boli výrazne konzervatívnejší ako napríklad Česi že si boli oveľa otvorenejší cestovaniu do exotických krajín, oveľa viac tam cestovali, uh, nemali problém sa aj s fakt, akože, tak, ako sa o nich hovorí, že takí tí baťuškári, že proste hmm. ísť niekde a spoznávať. Aj skúsim uvidím. Áno, hej. skúsim uvidím. A postupne sa to začína meniť už aj na Slovensku, ale v tomto napríklad Slováci boli výrazne konzervatívnejší. Hej, že išli proste do tých overených destinácií, tam, kde to poznajú, tam, kde všetci moji kamaráti už boli, povedali, že to je OK ale myslím, že to sa začína napríklad teraz meniť. A vo fast fashion napríklad, keď porovnám ja neviem iba Slovensko a Čechy, tak tam úplne vidíme proste tie trendy, že Slovenky, teda budem hovoriť o Slovenkách, lebo my sa zameriavame hlavne na ženský segment, výrazne idú po veciach, ktoré musia aj dobre vyzerať. Mm. Hej? Že, že v Čechách tam vidíme že tam možno idú skôr na to pohodlie že, že, že oveľa viac sa bavia o tom, že nie je to pohodlné ale že na Slovensku sa napríklad akože veľmi pozerajú na to, že áno chcem aby to bolo pohodlné ale musí to aj dobre vyzerať hej? No a byť pekná. teraz napríklad keď toto vieš tak v rámci toho podnikateľského remesla ako to prevedieš do praxe tieto rozdiely a tieto znalosti že hej. Či, aké sú potom tie nástroje ako môžeš vlastne a užite, že automaticky a tvoji ľudia vedia čo majú robiť Uh, všetci sa učíme, je to proste akože podľa mňa learning process a je to hlavne naozaj o tom, aby sme si sledovali tá dá tie dáta, ako sa, mení, uh, ako sa, mení, to správanie tých customerov. Mňa to je akože fakt, že dôležité. A ďalšia vec uh, veľmi dôležitá je vedieť sa rýchlo prispôsobiť. Nemyslieť si, že niečo, čo fungovalo pred 5 rokmi, bude teraz fungovať ďalších 100 rokov. Hej? A to je, to je veľakrát proste pre ľudí pain. Zmena a urobiť tú zmenu a urobiť ju rýchlo a zrazu otočiť o 180 stupňov. Proste to je fakt akože niekedy pre veľkú masu ľudí, že veľký problém. A teraz hovorím, veľká masa ľudí, hovorí, hovorím, o tom, že máš zamestnaných, ja neviem, 100 a viac ľudí. Hej? Že niekedy je to naozaj problém, že tie malé týmy proste tie dokážu oveľa flexibilnejšie a efektívnejšie reagovať na takéto zmeny, ako keď potrebuješ urobiť zmenu vo veľkom týme. Hej? Takže keď sa ma pýtaš, že čo my preto robíme, tak sledujeme veľmi dobre ten trh a mm -hmm. snažíme sa tie zmeny robiť. A keď tá zmena nejde urobiť vo veľkom týme, tak si vytvorím normálne mali nový tím, proste už sa toho nebojíme, urobíme ho hoci kde, nemusí byť proste on-site a jednoducho v tom týme sa snažíme robiť tie nové veci. Ako keby sme si robili v rámci firmy nejaké malé ja spin-offy, hej. Mm -hmm. Proste úplne nezávisle na tom, ako funguje Core a, a hlavne, hlavná súčasť proste akože tej firmy. COVID. Ako si ho prežila? Ťažko. A, prežila som. Prežila, hej. Bol to veľký zásah? Uh, bol to obrovský, hlavne teda v, tom, v tom cestovnom ruchu. Uh, náš e-commerce až tak veľmi neutrpal. pak samozrejme vtedy proste tie e-shopy boostovali a išli veľmi dobre, ale teda pre ten cestovný ruch to fakt akože to bolo... To bolo to Čiže bolo... prežili len najsilnejšie? Uh, myslím si, že, že, že z tých veľkých ktorí mali fixné náklady, ktoré potrebovali nejakým spôsobom udržiať, prežili len tí najsilnejší a z tých malých, no to bolo proste také, že vieš, keď si mali tým o piatich ľuďoch, no. tak sa vieš proste rýchlo diverzifikovať a rýchlo hej, zmeniť hej. a hlavne vieš okamžite znížiť tie fixné náklady. Uh -huh. Vo veľkej firme proste a v cestovnom ruchu špeciálne najväčšie náklady tvoria väčšinou, väčšinou marketing a HR. Hej. A proste marketing vieš okatovať hneď, ale HR náklady, keď máš proste niekoľko 100 tisíc eur mesačne, to nevieš. To, poznáme, hej, hej. To, to sa jednoducho nedá. Hej. Takže pre nás úplne, úplne najväčší pain bol uh, proste sa vysporiadať, uh, vysporiadať s týmto. A pre mňa to bolo extrémne ťažké. Ja uh, Ja som človek, ktorý uh, viem, že musím riešiť veľakrát aj takú akože konštruktívnu kritiku a dávať ju ako manažér, ale hrozne nerada uh, dávam výpovede ľuďom uh, proste, ktorí mne nejakým spôsobom neublížili, hej, alebo ktorí v podstate sa snažia si tú robotu robiť najlepšie ako vedia. Pre mňa je to asi jedna z najnepríjemnejších e veci v tom biznise. Hej. A toto, to, toto, bolo hrozné. Hej. Ja, som v podstate, ja som v podstate bola v štádiu, kedy som bola uh, dva mesiace pred pôrodom, hej, pred mojim prvým dieťaťom. Ja som si to predstavovala ešte v septembri uh, 2019 ja rúžol, úplne aj, ináč. Aj. My sme mali január, sme mali úplne, že 2019 úplne najexcelentnejší, proste historicky najlepší rok. My sme sa pripravovali na veľkú expanziu. Ja som to brala tak, mám proste tým, všetko ide finančne OK. Ja sa teraz budem moc na pol roka stiahnuť, užiť si moje proste prvé dieťatko. No a teda akože figa borová, hej, že vlastne že stresne, všetko bolo inak. Všetko bolo úplne presne inak, že pred porodom som musela riešiť tie úplne najťažšie veci, hej. A, a v podstate aj počas, počas, celého toho ťažkého dvojročného obdobia, kedy boli zatvorené hranice, uh -huh. my sme sa len pozerali na to, ako proste naša veľká konkurencia v Polsku proste dostáva takto dotácie, v Rumunsku takto dotácie a my nič, my sme na to čakali v podstate až kým neskončil COVID, hej, že my sme vlastne nakoniec nejakú dotáciu, teda nejakú pomoc od štátu dostali, ale, ale teda teda prišla hrozne neskoro, hej. že my keby sme nemali nerozdelené dividendy, akože uh -huh. v značnú časť a nemali sme proste nejaký buffer, tak my by sme neboli prežili. A keby, a ešte pardon, ešte musím teda akože uznať, že, že my sme mali výborný, výborný vzťah s bankou, banka nám fakt akože veľmi pomohla, proste pochopila, vás, podržala hej. nás, mm -hmm. nešľapala nám napety, že, že toto naozaj bolo od banky, že za to som ja absolútne vďačná, lebo keby aj banka vtedy prišla, že no a teraz vráte celý konto koren, tak akože my to nedáme reálne asi netreba byť úplne najbystrejší pozorovateľ, aby sme pochopili, že po covide a po všetkých krízach vývoj cien, inflácia, asi ten letecký priemysel, ak sa už aj spametáva objemovo, už to vlastne asi nikdy nebude také, aké to bolo predtým, alebo ako sme si to pamätali pred covidom. Je to tak správne? podľa toho, o čom sa bavíme, či sa bavíme o tom či cestovať a o tom množstve tých cestovky, skôr o skôr alebo či sa o tom, ja si reálne myslím, že už sa to tam nevráti a, mm -hmm. a podľa mňa uh, by to nebol dobrý ťah ani od leteckých spoločností, keby sa vrátili naspäť do tých cenových hladín, mm -hmm. kde boli pred Covidom. Ja som ja teda proste som v tom cestovnom ruchu už naozaj 25 rokov a, a videla som to, čo bolo vlastne ešte predtým, ako prišli všetky tieto krízové situácie, ktoré nastali a obrovské um. ekonomické zmeny. A uh, tých 25 rokov dozadu tie letecké spoločnosti boli reálne ziskové. Oni zarábali. Mhm. Áno, cestovanie nebolo také dostupné pre toľko veľa ľudí, ale tie letecké spoločnosti reálne boli zárobkové, boli finančne zdravé spoločnosti, mohli investovať uh, do pohodlia toho cestujúceho, do tej kvality, aby ty si sa naozaj cítil, že ježiš fakt, idem na dovolenku lietadlom niekam do zahraničia. Mhm. Hej? A to sa postupne začalo v podstate meniť na štýl uh, autobus. Hej? Mhm. Že teraz nechcem dehonestovať mhm. autobusy, lebo veľa autobusových spoločností uh, naozaj poskytuje veľmi kvalitné služby. Ale teda veľmi sa to menilo a ja už som fakt niekoľko rokov pred COVIDom hovorila, že takto je to neudržateľné, že to, to ďalej proste nemôže takto ďalej fungovať. V podstate hodnota, ktorú ľudia dostávali za tie financie, ktoré zaplatili v tých službách alebo v tých produktoch, bola, bola oveľa, oveľa vyššia ako tie financie, ktoré tí ľudia za to zaplatili. A vlastne to bolo také nekonečné koleso, ako z toho von, kto bude prvý, kto proste akože teraz povie, že že a dosť a proste ja idem tie moje ceny zvýšiť a nikto si to nedovolil, hej, mm -hmm. nikto si to proste nedovolil a návyššie ešte do toho potom prišiel našlány Rainer a vôbec tieto všetky low-costové spoločnosti, mm -hmm. ktoré úplne brutálne tlačili tie ceny dole, hej, ale myslím si, že teraz po covide, že ten COVID bol taký fakt akože taký Riad, taký, taký riadný reštart a taký, také proste nastavené zrkadlo. Uh, uh, myslím, že Mike Tyson to povedal, a to je teraz akože blbé, že ho citujem, ale myslím, že on to povedal, že každý má nejaký plán, keď nedostane riadnu facku do tváre, hej? alebo riadnu bombu do tváre. Hej? Že dovtedy máš plán. Áno, potom ju dostaneš že zrazu aha, asi nemám plán. Hej? A podľa mňa COVID bol uh, minimálne predsestovný ruch, určite proste taká tá taká tá riadna facka, aby sa všetci spamätali a aby si proste povedali, že tak jednoducho, keď to nebude dávať biznisový zmysel, ja to robiť nebudem. Hej. Že to, to Ale tak, to, by to byť, hej, tak, by to, tak by to malo byť? Hej, tak, akože by to, malo byť. za mňa, keď niekto chce robiť biznis, tak to musí dávať biznisový zmysel. Klient si musí uvedomiť, že proste jednoducho žiadna dobrá služba nie je zadarmo. Žiadna. A zase biznis si musí uvedomiť, že proste keď chcem prežiť hej, a naozaj reálne existovať, tak to musí dávať finančný zmysel. Hej, že na konci dňa musí byť plus a nie mínus. Alebo nula. A aká je budúcnosť tohto biznesu? Ako ju vidíš ty? Uh, Bude to Virgin, obežná dráha? Alebo... Uh, vieš čo, konkrétne v cestovnom <laughs> ruchu ja si reálne myslím, že, uh, že môžu fungovať uh, dve veci. Uh, proste prvá vec je špecializácia. To znamená, že budú fungovať také tie nišové komunitné skupiny, ja Neviem typu golfisti, tí, čo chodia pozerať futbal, tí, čo chodia za nejakým iným športom alebo, alebo proste za niečím iným, hej, jednoducho takéto komunitné skupiny, že tie budú fungovať veľmi dobre. To si myslím, že to je jedna vec. A druhá vec, čo si myslím, že sa veľmi zmení, uh, ľudia veľmi pozerajú na takúto kvalitu, že, že čo ti vie kto, ako dobre poradiť. A myslím si, že ten, ten systém toho fungovania tých veľkých call center, Hej, o, jednoducho tam nemáš šancu udržať kvalitu. Proste nemáš. To je, to môžeš, sa, môžeš mať, neviem, akýkoľvek dobrý školiaci systém. Proste jednoducho nemáš šancu udržať akože dobrú kvalitu. Takže ja si myslím, že, že budúcnosť budú, a nechcem to volať, že influencery, lebo nebudú to úplne influencery, ale no mene, že one man show, že, proste, že že, muž a žena doma proste majú na seba naviazaných ich klientov, nejakých proste, ktorým oni vedia poskytnúť super servis, tí ľudia im proste veria, že bude to taká menšia komunita. Oni si zarobia na seba, budú mať svoj pekný pohodlný život odbudú mať na to, aby nehľadovali, aby mali peknú strechu nad hlavou a takýmto spôsobom to bude fungovať. A potom budú takí tí, tí technológií, ktorí, alebo dodávateľia produktov alebo kontentu, hej, ktorí to budú vlastne takýmto týmto one man -show dodávať. Hej. Že v podstate, že ty budeš môcť byť kdekoľvek na svete, ty budeš ma zmanili, alebo ja neviem, kde budeš chcieť proste žiť a existovať, budeš mať nejakých desiatich klientov túto zo Slovenska alebo 20, ktorí v podstate ťa nejakým spôsobom uživia a budeš ich obsluhovať. Ja si myslím, že, že, to je reálne budúcnosť cestovného ruchu. A keď si Manilu a Áziu, tak pozrime sa na to tak, že podnikáš v tomto regióne, mm -hmm. sú tu nejaké špecifika. Ten azijský trh, napríklad čo sa týka lietania, leteniek, tam je tá konkurencia, celkovo tie objemy niekde, predpokladám, že úplne inde. Aj v Polsku uh, sú niekde uh, úplne inde no, ako na Slovensku. Ak no. ideme Slovensko porovnávať, tak čokoľvek, čokoľvek áno, čiže, iné. čiže čo by sa možno malo zlepšiť, aby sme boli na, túto, na takýto prechod do budúcnosti pripravení? Uh, no, ak sa ma pýtaš na vzdelávanie. Napríklad, môžeme začať tým, hej. Lebo tak od toho sa to a asi sa v podnikateľskom prostredí a možno pomoci štátu vytvárať lepšie podnikateľské prostredie alebo motivovať niektoré subjekty, aby sme boli európske a svetový. Dobre, tak akože že toto kľudne môžem povedať, mm. že za mňa momentálne štát robí, že toto, to znamená, že zero, že nič na to, aby podporoval malé a stredné podnikanie na Slovensku. Malí a strední podnikateľia na Slovensku sú tí, po ktorých sa každý kto môže zväzie. Hej, že uh, byrokracia, odvodové zaťaženie a pri tých odvodoch len spomeniem, nie je problém, keď sú vysoké odvody, ale to, čo od štátu za tie odvody dostaneš, to vidím ja ako problém. A ty nedostávaš infraštruktúru, nedostávaš zdravotníctvo a nedostávaš kvalitné školstvo. Hej, že toto ja vidím ako veľké problémy. Uh, a, a, a to možno až aj úplne stačí, keď toto poviem. Hej, že lebo a, a vôbec ešte taká tá uh, vymožiteľnosť práva, hej, alebo v podstate predvydateľnosť legislatívy a to, ako sa tá legislatíva bude meniť, to sú, to sú podľa mňa zásadné veci preto, aby naozaj tá podpora toho malého a stredného podnikania, ktoré si myslím, že je základom fungovania dobrej ekonomie a ekonomiky každého jedného štátu. Ja si myslím, že štát preto to nerobí, a že momentálne absolútne nič. Ja teda môžem povedať, že ja som sa stala minulý rok súčasťou jedného projektu, také televíznej show, ktorá v podstate jej hlavným cieľom je podporovať malé stredné podnikania, startupy, vyťahnuť ich von, ukázať ich a vlastne podporiť ich v tom, aby robili to, čo robia. A ja si myslím, že toto je, toto je jeden z úžasných projektov, ktorý absolútne nie je podporovaný štátom. Je to úplne že čisto ako, že súkromná záležitosť súkromnej sféry. a teda proste všetkým tým zúčastneným, ktorí sa na tom, ktorí sa na tom podielajú a, a, verím, že aspoň toto pomôže naštartovať tú startupovú komunitu a dokáže vlastne podporiť tú podnikavosť Slovákov a Sloveniek. ako by si dala základnú radu hocikomu, komu, kto rozmýšľa nad založením vlastného biznisu? Ja to stále hovorím, akože pre mňa, že úplne základná vec, nerobiť to pre peniaze. Hej, že musí to byť niečo, čo ťa baví, čo, čo, reálne proste akože chceš robiť bez ohľadu na to, že či ti to zarobí strašne veľké peniaze alebo nie. To je asi proste taká úplne najzákladnejšia vec, ktorú som povedala, že určite nerobí to pre peniaze a možno druhú vec, že nech sa neboja, nech to vyskúšajú, hej, no tak, tak padnú, padnú na kolena, no tak sa z nich zodvihnú postavia a pôjdu ďalej, hej, že, že, že v, tomto, v tomto my sme Slováci hrozne takí ako konzervatívni a veľa dáme na to, že preboha čo povie okolie, keď proste sa mi to nepodarí, oni sa mi budú vysmievať, hej, že, že v tomto by som hrozne chcela, aby aj školy nejakým spôsobom oveľa viac v ľuďoch a v tých žiakoch živili takú tú... Uh, takúto detskú mysel, takúto úplne, že baby mysel, proste to baby, že akože ono spadne tisíckrát na zem a proste nikto to nerieši, hej, že tisíckrát sa potkne, tisíckrát si udrie hlavu, tisíckrát urobí chybu, tisíckrát mu vypadne tá lyžička, tisíckrát sa okina a nikto to nerieši, hej. Ako náhle sa to stane tebe ako dospelému človeku, tak sa ti okolie začne vysmievať namiesto toho, aby ti pomohlo, podporilo ťa, neboj sa, nevadí, bola to chyba, naučil si sa, ideš ďalej. Hej, že ja napríklad aj keď sa pozerám na nejaké startupy alebo nejaké investície, je niečo úplne iné, keď sa s človekom, ktorý je first time startupist, a taký, ktorý je už že next business človek, hej, že uh -huh. už má za sebou možno aj nejaké fejly. Proste to je človek, ktorý už má tú skúsenosť, s ktorým sa dá úplne ináč baviť a úplne ináč rozprávať, rozumie, dokáže počúvať a dokáže veci vyhodnocovať, hej. Nehovorím, že proste taký ten, čo začína, taký ten veľmi nadšený človek nie je fajn, ale hovorím, že je to úplne úplne niečo iné, hej. A v tomto si myslím, že že by mohlo, akože sa niečo udiať, lebo je to podľa mňa akože veľmi dôležité, aby Slováci sa pre Stali báť proste akože toho, čo im povie okolie, keď proste akože urobiš nejakú chybu alebo spadneš. No a čo? Treba sa z nej poučiť aj ďalej. Rozumiem. Tak ti veľmi pekne ďakujeme za dnešný rozhovor. Ďakujeme. A ja ďakujem veľmi pekne.